Zdeňa, ako to ty robíš, povedz mi, prosím ťa. Vieš, hrozné je, keď po výkone povedia herečke, taká si bola na tom javisku pekná. A keď už aj ty mne hovoríš štandardne pekná miesto múdra. Nie, je to dobré? Nepočkaj, veď múdra ti budem hovoriť v priebehu hry, v každom dobre, kole aspoň ti, dvakrát pekne, vydrž. Dosť to dnes potrebujem. Veľmi si múdra. Ja mám... Ďakujem. Vládo, mám kamarátku na strednom Slovensku, ktorá vždy používa heslo svojej starej mamy, keď sa jej pýtajú, ako to robíš, že si taká pekná. No treba veľa kyslého mlieka piť a zosprostí ma sa nerozprávať. Ja by som sa tak potešil, také, že... keby si mi niekedy povedal štandardne krásny. Ale zase nie je pekné klamať kamarátom. To je pravda.